Britský kráľ Karol III oslavuje svoje 75. narodeniny. Deň strávi plnením verejných záväzkov, po ktorých bude nasledovať súkromná večera v jeho londýnskom sídle. Kráľ sa narodil ako princ Charles Philip Arthur George 14. novembra 1948 v Buckinghamskom paláci ako prvé dieťa budúcej kráľovnej Alžbety II. A princa Filipa, vojvodu z Edinburgu. No a o tejto téme budeme diskutovať s Jakubom Abrahamom, komentátorom kráľovskej rodiny. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem pekne. Britský kráľ Karol III teda oslavuje 75. narodeniny. Ako budú vyzerať tieto oslavy v Buckinghamskom paláci a na čo sa ľudia môžu tešiť? Vy ste aj tak načrtli teraz, že sa chystajú nejaké také ako keby veľkolepé oslavy. Oni v podstate aj budú, ale treba povedať, že britský panovník od roku 1748 oslavuje tie oficiálne narodeniny v júni počas tej prehliadky Trooping the Colour, ktorá je teda známou prehliadkou pred Buckinghamským palácom cez tú procesiu. Ale samozrejme, že bude nejaká spomienka. Už teraz bola spomienka. Ja som sa nedávno vrátil pred pár dňami z Londýna, kde som bol myslím, že to máme aj na obrázkoch teraz, sa pozrieť na otvorenie parlamentu, prvé otvorenie parlamentu kráľom Karolom III. Čiže už tam bol taký náznak tej narodeninovej atmosféry, dá sa povedať. Ale ten včerajší deň, v predvečer teda svojich narodenín král strávil vo svojom vidieckom sídle Highgrove, ktoré je teda jeho osobným privátnym sídlom, kde mal takú skromnejšiu oslavu spolu s ďalšími rovesníkmi, ktorí oslavujú 75. narodeniny, aj spolu s nejakými organizáciami charitatívnymi. Samozrejme, to bolo hlavnou témou toho jeho dňa alebo toho večera, ktorý bol na tomto pánstve. Ak sa pozrieme do minulosti, sú tieto oslavy podobné, ako mala napríklad kráľovná Alžbeta II? Áno, britský monarcha má v podstate tak zaužívaný taký štatút tých narodenín. Vypalia sa salvy po národných parkoch a hradoch z diel. Bude sa hrať hymna. Ale teda tie narodeniny sú veľmi podobné, také ako mala aj kráľovná Alžbeta II. Nie iba ona, ako aj starý otec kráľa Juraj VI, Juraj V a tak ďalej, keď ideme do histórie. Čiže bude to veľmi podobné, ale ten dnešný deň nebude nijak extrémne oslavný. Bude to skôr také veľmi skromné, ako som spomínal. Čo sa týka darov pre kráľa, čo zvykne kráľ dostávať na narodeniny? Ako je to podľa protokolu? Tá zbierka je naozaj obrovská. Na Windsorskom hrade sú tisícky komponentov, ktoré dostal kráľ ako dar a od rôznych hlav štátov a samozrejme aj od priaznivcov. Ale sú to zvyčajne také tradičné veci ako nejaké domáce výrobky. To znamená, že on je známy tým, že má veľmi rád práve tú environmentalistiku. To znamená, že všetky tie veci okolo toho, či sú to nejaké produkty z domácej výroby, alebo sú to nejaké, deti mu nakreslia nejaké pekné obrázky. My si môžeme teraz pomyslieť, že to je taká veľmi jednoduchá vec, ale on si to veľmi váži a tieto veci sú naozaj vysoko hodnotné u ňoho. Korunovácia kráľa Karola III. Bola tento rok 6. mája v centre Londýna vo Westminsterskom opátstve, ale naozaj celosvetovo mediálnou udalosťou bola ešte jeho svadba s princeznou Dianou, ktorú vtedy sledovalo 750 miliónov ľudí. Ako je to s popularitou britského kráľovského páru, britského kráľa dnes? Koľko ľudí sledovalo tú korunováciu? Ja neviem presne úplne, koľko ľudí sledovalo korunováciu. My sme ju tu aj teda naživo komentovali. Ale viem, že to boli naozaj 100 milióny ľudí po celom svete, lebo naozaj bola to obrovská svetová udalosť. A treba povedať, že neviem, či predčila až tú svadbu s princeznou Dianou, ale minimálne sa vyrovnala tomu, pretože po 70 rokoch opäť bol korunovaný panovník v Británii, čo už len samo o sebe je obrovskou udalosťou. Čiže dá sa povedať, že tá popularita rastie v Spojenom kráľovstve. Ja som to videl pred pár dňami v uliciach Londýna, že samozrejme sú tam stále nejaké skupinky tých ľudí, ktorí sú proti monarchii, ale myslím si, že stále to je, a nie, že myslím si, ale je to stále v menšine. Nie je to niečo, čo by nejak radikálne teraz triaslo tou korunou alebo tou monarchiou, pretože takéto otázky tam boli vždy, či to bolo dnes pred 100 alebo pred 200 rokmi, je to stále rovnaké.
Charles bol teda najdlhšie slúžiacim následníkom trónu britskej monarchii. On sa stal kráľom až keď teda dovršil 73 rokov a titul princa z Walesu po ňom zdedí teda jeho prvorodený syn, princ William, ktorý bude nový následník trónu. Oni sú naozaj s manželkou Kate a s ich deťmi veľmi sledovaným párom. Často sú v médiách, často zdobia titulné stránky. Ako vnímate ich popularitu vy, ak to napríklad porovnáme s jeho bratom, ktorý sa teda odsťahoval do Spojených štátov? Tak princ William, princ Walesu, ako je oficiálne teda titulovaný v Spojenom kráľovstve, ten následnícky titul princ Walesu a princezna z Walesu, sú mimoriadne populárni, pretože robia presne to, čo sa od nich očakáva a robia presne to, čo majú robiť. To treba povedať, robia to výborne. Ten následnícky pár je tak súdržný a tie aktivity, ktorým sa venujú, sú mimoriadne vzácne, pretože prebrali jednak agendu aj po svojej matke, princeznej Diane, ten princ William, ale prebral aj agendu po kráľovi, ktorý teda posunul mnohé veci, mnohé patronáty práve synovi. Čiže sú to veľmi významné veci, napríklad Cornwallské vojvodstvo, ktoré vybudoval kráľ Karol III, teraz patrí pod správu princa Williama, čo je nemalá vec, pretože okrem toho, že tam vystával v podstate celú dedinku, celé mestečko, tak tam ponúkol rôzne pracovné príležitosti pre tisícky ľudí. Čiže to sú naozaj veľmi dôležité veci, ktoré teraz patria pod patronát a britský ľud si to uvedomuje a je vďačný za tieto veci. Ak už hovoríme o Williamovi a o Kate, ja som pred pár dňami čítala a teda ľudí zaujíma aj ten bulvár. Riešili tam, že nenosí prsteň a tak ďalej. Vždy sa snažia niečo na nich vytiahnuť, ale naozaj oni vždy potom prídu s nejakým vyhlásením, s nejakou fotkou a s niečím, čo vlastne pripadá do toho ich protokolu a zase to tak utužia. Ako toto vnímate? Sú naozaj tie tlaky zo strany médií a teda najmä zo strany bulváru na nich také silné? Samozrejme, ten bulvár je nekompromisný. Vidíme to, že ten britský bulvár teda obzvlášť je nekompromisný, ale on má stále takú, ja to nemôžem povedať, že gráciu, lebo to je veľmi silné slovo, ale má stále taký rešpekt k tej kráľovskej rodine, taký prirodzený rešpekt, aj keď im mnohé veci samozrejme nedaruje, ale je to prirodzene tak už dlhodobo. A popravde ja som si ani nevšimol inak, že či teda nenosí princezna z Walesu obrúčku, ale asi to tak je, keď ste to William. Či William dokonca? Áno, Aha, písali, že William. Neviem, možno, že mal na to nejaký dôvod, alebo určite to majú nejak vyjasnené, ale už viem si predstaviť tie špekulácie, že teraz sa schyluje k rozvodu a všetko podobné. Určite to tak nie je. Ja teda nie som hovorca rodiny, ale ako ten, ktorý sa venuje do hĺbky tejto problematike a kráľovskej rodine, viem, že nič takéto určite nehrozí. Práve naopak je to, ako som spomínal, veľmi súdržná rodina. Čiže ten tlak je naozaj veľmi veľký, ale ja si myslím, že za tým netreba nič hľadať. Ak sa teda rozprávame o oslave kráľových narodenín, príde na jeho oslavu aj Harry s Meghan? Máte takúto informáciu? Ako som spomínal, tá oslava nebude veľkolepá, aj keď čo to znamená veľkolepá pre nás, pretože predstavíme si to ako naozaj obrovskú prehliadku, runovačný koncert pred hradom Windsor, tak nič takéto nebude teraz, to treba povedať. Budú to naozaj veľmi také úlomkovité oslavy, také menšie skupinky, aká bola včera. A či sa zúčastní na súkromnej oslave aj princ Harry, jeho najmladší syn, tak bolo by to milé, ale neviem, či príde aj s manželkou. Čo ešte očakávame od kráľa Karola III? Čo prinesie podľa vás Británii? Je to král, aj keď sa na jeho vek, ktorý dneska dovršil 75. narodeniny, tak je to mladý král oproti teda jeho matke, ktorá už bola v podstate o 21 rokov staršia, tak prichádza, aj keď je už samozrejme starší, prichádza s jeho novými témami, ktoré si preniesol ešte ako princ Walesu. To znamená, že cítime tam aj novátorské veci, ako teraz aj vidíme na obrázkoch. Toto by nebolo celkom úplne normálne pred 70 rokmi takto chodiť medzi ľudí, podávať si ruky, veľmi blízko načúvať ľuďom. Toto je král, ktorý počúva, ktorý vie vypočuť a ktorý vie poradiť aj v podstate, pretože on má byť ako monarcha nestranný, on si to uvedomuje a má byť apolitický a má počúvať a môže poradiť maximálne. A toto dodržiava, to robí veľmi dobre. Vy sledujete ten osud britskej kráľovskej rodiny, ako sa vyvíja, naozaj sledujete každú oslavu a každú dôležitú, podstatnú súvislosť s nimi.
Čo ste teraz vnímali tak najviac? Čo vás najviac zaujalo možno za toho posledného pol roka, okrem tej korunovácie a toho vystúpenia medzi politikmi, ktoré bolo nedávno, 2 týždne dozadu? To otvorenie parlamentu. To bola bez pochyby jedna z najdôležitejších vecí po korunovácii, ktorú absolvoval. Je to veľmi veľa vecí, ktoré teraz král Karol III musí absolvovať, ktoré musí dodržiavať, pretože už nie je tým princom z Walesu, keď si mohol povedať rôzne názory svoje, či to je možno aj tak jemne politicky. On nikdy nezasahoval do politiky, ale tak jemne ako keby naznačoval rôzne veci. Teraz sa zdržiava v pozadí jeho názor, pochopiteľne. Ale tie veľmi dôležité veci, ktoré bude reprezentovať, je práve tá komunita, ktorú chce vytvoriť aj medzi mladými ľuďmi. Pretože on chodí medzi mladých ľudí veľmi často a počúva ich problémy. Nie je to tak, že je to král pre starých ľudí. To netreba takto vnímať. Je to král aj pre mladých ľudí a tú úplne mladú agendu zastupuje práve princ Walesu, jeho následník. Čiže majú to veľmi pekne podelené a takou veľmi stabilnou oporou je už tradične kráľovná Kamila už 10 ročia. Na to som sa presne chcela opýtať, ako vnímate jej situáciu, zvláda ten mediálny tlak a zvláda všetky tie povinnosti naozaj tak, ako má? Musím povedať určite, že áno. Zvláda to výborne, pretože je to kráľovná tak, ako si ju máme predstavovať. Je to veľká opora svojho manžela. Nápomocná už niekoľko rokov, nie je to iba teraz. A je samozrejme vždy po boku svojmu manželovi, ako tá kráľovná, ktorá bola napríklad kráľovná matka. Ona bola tiež manželkou kráľa Juraja VI, čiže ona bola tiež tá kráľovná, ale v podstate manželka. Čiže túto úlohu spĺňa Kamila absolútne výborne a ja si myslím, že ten list, ktorý sme my ešte u nás trošku neobrátili v našich končinách z tých 90. rokov v Británii už dávno obrátili a nie je to tak, že by bola vyslovene nepopulárna. Napokon tie obrázky z toho a ten zážitok osobný, ktorý som mal možnosť zažiť, či to bolo otváranie parlamentu, ale aj predtým na oslavách kráľových narodenín to potvrdzuje, pretože tie davy ich vítali. Jakub Abrahám, komentátor kráľovskej rodiny, ďakujeme, že ste prišli do štúdia. Ďakujem pekne za pozvanie.